Ja som Matúš Husár a kávu pripravujem už 7 rokov. Historicky dostal sa to prvý krok, ktorý bol pre nás dôležitý v Európe, bolo Londýn a Benátky. A určite aj spojenie s Turkami, ktorí nechceli samotné kafe dať ostatným. Ono, tá história je docela dlhá, zaujímavá. Ide hlavne o biznis a o to, že ľudia nevedeli, boli zvyknutí na čaj a kafe nepoznali. Bolo to pre nich úplne nový čierny nápoj. A napríklad v Itálii ho dali ochutnať pápežovi. Nevedeli, jestli proste je to nápoj dobrý alebo zlý. Jestli je od diabla tým, že je čierny. Ale pápežovi chutnal a tak ho požehnal. Čo bolo dôležité, tak tie, že sa dostal do Anglie, kde začali vznikať tzv. Penny Universities, kde si zaplatil jednu penny, dostal si kafe a ľudia debatovali. Samozrejme o politike. A to začalo byť docela nevhodné pre samotnú vyššiu vrstvu. Takže samozrejme káva iba... Káva samotná, je to ovoce. Spracovávame čerešňu kávovníka. Stejne ako máš pomeranč, grep a tak ďalej, máme 1000 druhov kávy, rovnako ako aj citrusov. Priemyselne sa spracováva iba arabika robusta, čo je veľmi komerčne úspešné a taktiež kvôli svojej chuti. Ešte sa spracováva jedna odroda, ale to je úplne minimum na trhu. Pak samotná arabika a robusta sa delí na ďalšie druhy. Arabika, veľmi známe SL28, 32, to sú napríklad druhy arabiky, ktoré sú geneticky upravené alebo vyrobené v Labaku v Kenii. Pak máš veľmi známe napríklad Geisha, ktorá vyhráva svetové ocenenia. A čo ovplyvňuje samotnú chuť zrna, bude práve tento druh samotného stromu, kávovníka, potom nadmorská výška a pôda, rovnako ako aj u vína, to, čo vlastne bude mať živiny, vodu, pôdu, blabla, podmienky, celkové teruár, to bude ovplyvňovať samotnú chuť, ktorú do seba dostane tá čerešňa. Potom to musíme spracovať, to spracovanie samotné zase začne ovplyvovať chuť samotnej kávy. Takže sa bavíme určite teraz o specialty coffee, o výberovej káve, tam musí mať určité kvalitatívne atribúty, aby mohla mať toto hodnotenie. Presne to spracovanie je dôležité, či to bude naturálka, premytá metóda, honey proces, či tam budú použité nejaké mikroorganizmy, ktoré s tým to bude fermentovať a dostane to viac divokú charakteristiku. Takže z pohľadu zrnka je asi toto najdôležitejšie. A potom samozrejme, ako to začneme spracovávať a prážiť, či to budeme upravovať na filter, na espresso to práženie je druhá vec. Taká historka, ale to je zase iba historka, boh vie, čo je na tom pravdy, mlieko a cukr začali dávať do kávy práve, keď zhabali jeden kontraband kávy a jeden poľský maršal to namlel nahrubo, ale nepoznali tie tradície, ako je napríklad turecká káva, pripracuje sa to v džezve, dal sa tam ten kardamon, aby to hezky chutnalo. Oni namleli nahrubo kávu, zaliali to, bolo to nechutné. Tak do toho hodili mlieko, cukor, aby sa to dalo vypiť. Kofeín. Veľmi jednoduché. Samozrejme, v dnešnej dobe máš veľa nových bylín, rastlín, z ktorých sa dá získať energia, z ktorých sa robia extrakty. Práve samotná kávovník, alebo zase tá jedna z prvých historiek rozpráva, že pastier v Etiópii videl, ako kozy, ktoré pásol, zožrali kafe, samotné čerešne, boli z toho hotoví, začali skákať po stromoch. Chcel to ochutnať aj on so svojou partičkou, dali tomu šancu, spravili z toho nápoj a kofeín je práve ten trik, ktorý ti dodá energiu. Samozrejme je to zložka, ktorá ti dáva krátkodobú energiu a veľmi rýchlo má nástup, ale aj veľmi rýchlo klesá. Keď si to zrovnáš napríklad s čajom a chceš mať tú energiu dlhšie, je lepšie piť čaje, kde sa ten teíny a iné látky, ktoré ti dávajú energiu, uvoľňujú postupne a nie je to tak nárazové. Zase asi je to ľudská vynaliezavosť. Prišli na to, že zeleno zrno dobre nechutí. Práve v tej Etiópii
tie úplne ako malé kmene, alebo káva rastie vo vysokohorských oblastiach a napríklad sú tam pastieri, nemajú samozrejme dostatok nástrojov, nádob, ktoré mohli používať. Tak to skúsili práve hodiť iba na panev a začalo to pukať. Z toho robili práve ten prvý nápoj. Čo sa týka toho samotného práženia, prečo sa práži, chemické procesy, ktoré tam začnú prebiehať, robia zo samotných zelených zrn, ktoré sú hodne paprikové a smrdia alebo voňajú za peprom v samotnej svojej naturálnej podobe. Menia sa na nápoj, ktorý je plný oleja, karamelizujú tam cukry a všetky tieto chemické procesy nám pomáhajú dostať dobrý šal kávy. Marketingový ťah. Alebo je to stejne ako so všetkým, malé veci, pokiaľ si držia kvalitu. Je to super, je to krásne. Môžeme sa tak baviť o kluboch, o nakupných centrách, možno až tak nie, o malých kaviarniach, ale ako náhle začneš produkovať a masovo sa snažiť dodávať produkt, ktorý je tak malou komoditou, tak vlastne zhoršuješ podmienky v samotnej krajine. V prípade Luwaku, ak si myslím, je to Sumatra alebo Indonézia, kde samotné zvieratka žijú. A ozaj, ak je, máš proste z papato, je to vo voľnom výbehu, nie je tam žiaden stres, tak sa to telo chová inak. Všetko, čo vylučuje, kyseliny, blabla, samotný produkt bude chutiť OK. Káva však bude veľmi drahá a tak by to malo byť. Na svete sú samozrejme všetci chcú robiť biznis a produkujú Luwak, ktorý poprvé nemusí byť vôbec Luwakom, alebo sú to zvieratá, žijú v zajati, sú pod stresom a tak dostaneš kávu, ktorá môže byť fakt na hovno. No, doslova v tomto prípade. Dobrá kúpna sila. Určite. A dobrý crowd. Mladí ľudia, rodiny. Ľudia, reality alebo nemovitosti sú tu drahé, takže sa s tým dá počítať, že si tu môže dať aj dobré marže na samotný produkt, ktorý budeš predávať. To, jestli ti to vyjde, to už je samozrejme na tvojej šikovnosti, povedal by som. Áno, aj my sme mladá kaviareň, podarilo sa nám to. Len musíš nájsť tú správnu klientelu a vedieť to identifikovať, čo chceš robiť, mať víziu. Môžeš robiť veci úplne jednoducho a pôjde ti to krásne, treba to asi zbytočne komplikovať. Čo je zaujímavé, je taktiež ten určitý koncept miešania kaviárne s predajňou, buď to platní, oblečenia, merču a tak ďalej. Záleží si od kaviárne, v ktorej pracuješ. A tým, že pracujeme s tou výberovou kávou a dajme tomu, že drvíme našich zákazníkov, vedia po čo ide, alebo sú obeznámení, majú nejakú už edukáciu o tom, o tej káve. Stáva sa to veľmi málo. Možno niekedy nejaký barista ťa bude chcieť vytroliť a opýta sa takto. Ale stane sa ti to jedno za dva týždne v priemere. Stávajú sa aj horšie veci. Produkt, ktorý predávaš. Ale základná vízia by mala byť určite rovnaká. Stojíme za barom a pracujeme v hospitality, takže proste našim cieľom je starať sa o hosti, odkedy vojdu do kaviárne alebo do baru, až kým nevyjdu. Sme tu na to, aby sme im spríjemnili deň a taktiež x ďalších vecí, ktoré sa môžeme postarať. Na druhej strane, ak pojeme priamo do samotného remesla, je možno fajn vidieť v posledných rokoch, ako sa barmani a baristi viac spájajú dohromady, čo sa týka tvorby koktejlov, ktoré sú atraktívne a zahrňujú v sebe samotnú kávu. Už to nemusí byť o nejakých sladkých nechutnostiach, kde je mávo napražená káva, ktorá je prepálená. A dajú sa robiť krásne sezónne írske whisky a používajú sa ingrediencie, ktoré by nás, máme ich dostupné vždycky, ale nenapadne nás ich spojiť. Úsmev. Ale základná vec, to je od toho, čoho sa odrazíš. A mať už nejakú seba dôveru v seba. Obak budeš vyzerať posranie za barom,
nikdy nič nedostaneš. Proste bude zákazník a ty budeš tady. Potrebuješ sa dostať do určitej rovnováhy. Neviem, kolik vypiť, ale udelať hodne. Je dobre byť skromný a nemyslieť si, že si barista, iba keď vieš udelať hezký obrázok do kapučína. Je za tým veľa viac práce a je to rovnaké remeslo ako barman. Barman, nebudeš barmanom len za to, že vieš namiešať dva drinky. Je za tým veľa know-how, tvrdej práce za barom, tréningy, vône. A je to asi vedieť správne identifikovať a rozoznať vône v káve a taktiež byť dobrým psychologom, aby si vedel správne nasmerovať zákazníka, lebo ak vieš, alebo dokážeš odhadnúť zákazníka to, čo chce, spraviť ho úplne jednoducho šťastným a preskočíš tisíc vecí, na ktoré ti povie nie, znechutíš jeho návštevu a pôjde preč bez kávy. Rýchlosť, čistota, kvalita produktu, komunikácia s hosťom, multitasking, ktorý je veľmi dôležitý. Ak sa bavíme o baristovi, tak môžeme očakávať, že bude pracovať v kaviarniach, kde je veľmi vysoká návštevnosť, alebo proste ľudia tam sú vo veľkom frmole. Vtedy potrebuješ premýšľať a byť stále v prítomnom okamihu a vedieť, čo robíš. Nežiť z rutiny, ale zároveň musíš mať rutinu, aby si si uľahčil kroky, ktoré sú samozrejme. Určite. Máš proste, začneš pracovať ako barista. Musíš si osvojiť základné veci, ako je nastavenie mlynčeka. Poznať, ako sa chová mlynček, aby si znižoval pri nastavovaní ranného espressa kávu, ktorú budeš vyhadzovať a nastavil si to espresso na 3-4 krát. Vedieť ho správne ochutnať a evaluovať, či je to espresso dobré, aby si mohol začať deň a servírovať to zákazníkom a hosťom. To taktiež šľahanie mlieka, jeho správne napenenie, teplota, ako má byť krémové. Potom samozrejme na flat white, napríklad na cappuccino budeš používať iný typ našľahaného mlieka. Na flat white potrebuješ riečie, na cappuccino zase hustejšie. Samozrejme, ako náhle budeš mať napríklad flat white a cappuccino v jednej objednávke, potrebuješ si napeniť mlieko na dve na jedno. Potom si musíš to mlieko správne rozložiť do dvoch konvičiek a vedieť, ktorú použiť na ktorý nápoj. To sú veci vlastne, z ktorých prejdeš do juniora a keď si to osvojíš na nejakého profesionála. Ak samozrejme nájdeš svoj vrchol ako barista, už máš to know-how, vieš správne robiť extrakciu kávy, si dobrý psychológ, máš ten flow, rýchlosť, asi veľmi čistotný. Čistota za barom je veľmi dôležitá. A starší baristi práve často sekajú mladých, ktorí majú skúsenosti, lebo poprvé lepšie sa ti robí v čistom prostredí. Ako náhle budeš za sebou nechávať bordel, budeš mať kšef, tak sa ti toho nahromadí hodne a potom musíš uklízať. Ak si priebežne udržuješ čistotu, šťastný barista, šťastní kolegovia. Ja osobne nie, iba ako sommelier junior, ešte na strednej, ale nemal som tú potrebu nikdy. Moji kolegovia chodili, aj teraz sa kolegovia pripravujú na Brewers Cup, ale ja som iná osobnosť, možno som viac introvertný. Začiatok je tréning. Veľa premenných, čo napríklad, ak sa budeme baviť napríklad o Brewers Cup, keď budeš robiť filter, prejdeš cez základné povinné kolo, tam si vyberú tých 18 uchádzačov, ktorí pôjdu na samotné finále a samotnú súťaž. Potrebuješ mať kávu, za ktorú si stojíš, ktorej veríš. V dnešnej dobe musí mať, dajme tomu, aj určitý príbeh. Alebo je proste, aby mala tá káva hodnotu, to zrno bolo správne spracované, musíš veriť tomu, kto ti ho naprážír. A potom skúšaš rôzne recepty, aby si našiel to, čo tej káve najviac sedí. Keď sa bavíme o recepte, vždycky sa hráš s pár premennými, aby si dostal čo najlepší šalo kávy. Hráš sa s mletím, gramážou, teplotou vody, typom zalievania a časom, za ktorý spravíš celú extrakciu. Na tejto súťaži samozrejme musíš mať všetky tieto veci už nacvičené v hlave a je to showtime.
Takže musíš sa usmievať, rozprávať, všetky tieto atribúty zvládať a popri tom spraviť najlepší šálok kávy, ktorý dokážeš. Nie. Musíš mať hodne mlieka. Ono je dôležité vedieť grif. Ako náhle vieš, ako sa to mlieko bude chovať. A pak už nie je taký problém ani kresliť náročnejšie obrázky, dajme tomu. Samozrejme, zase, aby to nebolo úplne jednoduché, niektoré kávy sa ti môžu chovať ináč, bude to veľmi svetlé, napražené. Nebude to tvoriť krému, bude to mať veľa oleja na povrchu a to pH sa ti môže úplne divne chovať, nebude sa ti dobre kresliť. Ale toto sa nestáva veľmi často. Takže... Čiže možno dôležitejšie je samotná konvička v tomto prípade. Máš rôzne zobáčky na konvičkách. A bavím sa samozrejme teraz o profesionálnom odvetví, tak máš na rôzne obrázky, napríklad rôzne uhly zobáčku, ktoré sa používajú. Prípadne si môžeš aj vytvoriť vlastný zobák. To sú konvičky, ktoré sa pohybujú rámcovo od 100 po 350 dolárov za jednu. Máš zelené zrno, potrebuješ odstrániť samotný kofeín. To sa môže napríklad robiť pomocou cukrovej trstiny, kedy sa z toho zrna pomocou cukrovej trstiny začnú naväzovať tie chemické prvky, ktoré obsahujú kofeín a pomocou vody sa to začne všetko odplavovať. Samozrejme, čo môže trpieť, je kvalita. Ak budeš používať chemiu, samozrejme ľudia sú múdri, prišli na to, ako to robiť. Čo ovplyvní chuť alebo kvalitu, bude práve tá chémia alebo chemické odstránenie kofeínu. Metódy sú niektoré, kde sa nepoužíva chémia. Jeden z nich je napríklad Swiss Water, keď je to fakt iba o tých naturálnych zložkách, ktoré sa používajú na všetku kombináciu a proces spracovania, ako to dostať vonku z toho zrna. V tomto prípade je cena oveľa vyššia, ale chuť a kvalita zostáva skoro rovnaká alebo je veľmi minimálne zničená. Mnoho rozdielov. A ak sa na to pozrieme z pohľadu samotného kavovníka, výška robusty, sú to nižšie kávovníky, strom je nižší, arabika je o mnoho vyššia, môžeme 12 metrov. Podmienky na pestovanie sú trocha iné. Robuste vyhovujú iné podmienky, čo sa týka tepla, arabika chce teplejšie podmienky, vyhovuje vyššie nadmorské výšky, preto môžeš nájsť arabiku často pestovanú v 2300-2400 metroch nad morom. To je iba jedna z prvých vecí. Druhá vec je, arabika je náchylnejšia na všetkých škodcov, malé organizmy, ktoré sa nebudú priživovať a nemá taký obsah kofeínu. Robusta má väčší obsah kofeínu, preto často, ak si ješ napríklad vietnamské prekápavané kafe, okrem toho množstva sálka, ktoré ťa vystrelí, tak aj tá robusta strašne ťa nakopne. Robusta, jej chuť, alebo keď to budem tak nejak všeobecne chceť opísať, bude mať v sebe viac horkosti. Jej chuti budú to viac čokoládové alebo nugátové. Zatiaľ, čo taká arabika, bude kyslejšia sama o sebe. Ako sme spomínali, káva je iba ovocie, takže všeobecne už má tú strpkosť a kyslosť v sebe. Ako preklad. Keď sa budeme baviť práve o Starbuckse, podľa mňa je to skôr o lifestyle. Tvoria lifestyleový brand a robia to dobre. A ak pôjdeš do ich Starbucks Reserve, čo majú v Miláne, možno budeš mať dobrú kávu. Ale pražia to tmavo a vedia, prečo to tak pražia tmavo. Ak máš sieť, ktorá funguje po celom svete, potrebuješ a zákazník je k tebe, dajme tomu, že zákazník cestuje často, veľa po svete, obľúbilo si tvoju kaviareň, tvoju značku, dokáže sa s tým nejak identifikovať, blablabla. V tú chvíľu potrebuješ zaručiť, aby tá káva chutnala všade po svete rovnako, čo je veľmi ťažké. A hlavne v takých objemoch, keď pražíš. Ak to budeš pražiť tmavo, dokážeš schovať veľa defektov a dokážeš docela unifikovať samotnú chuť kávy. Takže tam budú prevládať zase tie čokoládové, nugátové tóny, blablabla.
Často sa však z tých, pri tomto tmavšom pražení káva stráca na kvalite aj kvôli tomu, že sa veľa olejov pri tomto tmavom pražení dostáva rýchlo vonku. A jedno, či tá káva bude z Etiópie, z Kenii alebo čokoľvek ti napíšu na ten obal. Je to niečo, čo je pravdivé, ale tá kvalita je úplne inde. Takže skôr nerobí dobrú kávu, je to hnus. Ak sa na to ešte môžeme pozrieť trocha hlbšie, pred pár rokmi v jednom podniku, kde sme pracovali, mali sme dobrú kávu a zase nastavuješ recept, nastavíš espresso alebo niečo a potrebuješ si zmerať extrakciu. Tá sa merá pomocou zložiek, ktoré sa rozpúšťajú pod svetlom, pod slnkom. To hodíš do malej mašinky, ono ti to vypíše číslo a ty si to nahodíš do aplikácie, ktorá je v telefóne, ono ti to spraví graf extrakcie a vieš, či to máš podextrahované, či extrakcia je správna, alebo je to proste málo vyextrahované. Zobrali sme si kávu, ktorú sme robili my, ideálne čísla. Zobrali sme si kávu zo Starbucksu, ktorá bola veľmi blízko od našej prevádzky a bolo to 5-krát viac preextrahované, ako by to malo byť v priemere. Tak to akože laicky povieme. Asi za barom, keď som pracoval nejako barista. Opití ľudia. A hlavne vykalený ráno. Takže ak príde niekto do kaviárny o 7.30 a ešte je vyšvihaný z predošlej noci, je to ťažké. Ale ak to vieš nahrať na ich nôtu, je to OK. Najhoršie, keď je to proste burania. A ako som spomínal, si psycholog a niekedy proste ľudia neprídu do tej kaviarni priamo za kávou. Niekedy potrebujú iba ísť na vecko, lebo ich tlačí, alebo majú proste meeting. Takže tá káva nehrá tú primárnu úlohu ich návštevy. Preto je vždycky treba správne odhadnúť, koho vlastne obsluhuješ a pre koho robíš ten servis. Ale ja mám asi šťastie v živote, nemal som takých zlých zákazníkov. Občas máš divné otázky, akože či sú vaše vlasy práve, alebo nenašli ste na záchode čiernu čipkovanú podprsenku a tým to končí. Stalo sa to sexy profesiou. Asi je podľa šikovnosti, ale ak by sme mali ísť do reálnych čísel, na full time môžeš byť niekde od 20 po 35 tisíc. Musíš mať šťastie asi na firmu a ak máš kvalitnú, si proste kvalitný zamestnanec, tak by si mal byť správne ocenený a hodinovo by si si nemal pýtať menej ako 140. Záleží od tvojich skúseností a aký máš drive v živote. Je vždycky ľahšie byť zamestnancov, ako si otvoriť niečo vlastné. A niekedy to môže byť veľmi idealistické, keď nemáš tú skúsenosť práve s gastronómiou alebo nejakým provozom podniku predtým. Ako náhle máš know-how, môže to byť veľká zábava a krásna výzva. A koniec koncov, ak máš rád to kafe a prácu s ľuďmi, je to o tom nejak stretávať sa s ľuďmi, dostávaš sa do ich každodenných príbehov, starosti a stretneš super ľudí. Či ma asi oddychoval. Ale asi by som začal pracovať s hudbou, lebo ako barista, lebo mám veľa skúseností za tie roky v gastronomii a už mám určitú komfort, sebaistotu, alebo tie výzvy sa mi hľadajú ťažšie ako na začiatku, kedy proste človek potí krv, netuší, kto rabí aj kde je sever a dokáže sa rýchlo vystresovať. Teraz by bola taká výzva pre mňa asi hudba. Frontu ne. Stresujem, keď máš veľkú frontu, ale za barom nejdu veci, ako by mali. Lebo ako náhle máš, proste každý vie, čo má robiť, jedeš jak švajčiarske hodinky, je to krása. Vlastne ono, tu by mala byť vždycky fronta, vtedy je to ideálne. Sekať biznis. Doma? Hele, asi v dnešnej dobe už je to ľahké. Máš veľa blogov od našincov a taktiež profesionáli z celého sveta zdieľajú informácie, aby šírili túto osvetu. Dobrú vodu. Voda je základ a kvalitná káva. Čo
čo je dôležité, tú kávu vždycky si namlieť na každú porciu alebo na vždycky, aby bola čerstvá. Po 7 minútach od namletia tá káva stráca veľa aromy a kontributov. Takže dishonestuje celý ten proces od farmára, kedy to začal vyrábať, keď to niekto pražil, niekto to balil a veľa ľudí v tom má prácu a nechceme to skaziť. Ale dobrá voda a čerstvá káva, asi dobrý. Asi zase je to niečo veľmi osobné, pre každého to bude iné. A ak niekto pije, sú dva druhy ľudí, prečo pijú kávy. Prvý pijú kvôli tomu, aby sa nadopovali, postaví ich to na nohy, bum bum, idú celý deň. Druhý typ ľudí to pije kvôli tomu, aby si vychutnali chuť kávy, aroma, blabla. V tomto prípade ide o tvoj zvyk. Ak budeš piť kávu kvôli tomu, aby si si ju vychutnal, máš čas si k tomu posadiť, vytvoríš si krátku pauzu pre seba alebo na chvíľu s kamarátom, vtedy to dáva zmysel a na krátke pitie super espresso, na dlhšie pitie filtre. A ak niekto má rád kávu s mliekom, určite je dobre si to niekedy skúsiť s nejakými naturálnymi spracovaniami kávy, keď je to dá brutálnu sladkosť celkovo samotnému nápoju a je to fakt radosť piť. Takže za mňa filter, espresso a dobrý flat. To ja nebudem súdiť, lebo to je niečo. Je to niečo veľmi ako osobné a napríklad ja mám rád kaviareň, kde tá káva nebude vôbec dobrá, ale design, miesto a konzistentnosť za všetky tie roky, ktorú držia, to robia pre mňa top miesto. Čistota miesta, vôňa miesta, mlynček alebo stroj, ktorý majú a prístup baristu. Určite. Asi trpezlivosť. Má trpezlivosť, lebo je normálne, že keď do niečoho skočíš, ešte nevieš, ako to robiť. A musíš veľakrát padnúť, aby si mohol rýchlejšie zase sa zlepšiť a taktiež pozorovať, čo robia ostatní profesionáli a učiť sa od nich. Jedna moja manažérka hovorila, že buď sa s tým narodíš, alebo to nikdy nezískaš. Musíš to cítiť. Ale do roka by si mohol byť v pohode profesionálom, ak máš dobré podmienky a správnych kolegov, ktorí ťa budú ťahať hore. Lebo ak sú oni lepší ako ty, ty samozrejme nechceš byť o nič horší. Takže to ťahá celý tým, nielen teba. Fyzicky náročná práca. A ja viem, ako mne sa to ťažko hodnotí, lebo ním som. Ak by tam bolo viac minusov ako plusov, asi to nerobíme. Ale asi tá fyzická náročnosť môže byť otrávna, lebo v prípade veľkého mesta širší záber ľudí, ktorí môžu prísť do kaviárne a tým môžeš naraziť na viac blbcov. To môže docela deprimovať človeka, ak nie je tiež vôbec. Nie, takto, ja mám 11 rokov priateľku, ale čo sa mi raz stalo, bolo 2 dní za sebou mi dve holky nechali číslo, čo nie je úplne zlé. What I know about running coffee shop, môže byť určite dobrá voľba, lebo je tam použitý selský rozum. A ak si človek chce otvoriť kaviareň, dá mu to veľmi pekný prehľad, čo môže od toho očakávať. Potom je dobre si pozrieť knižky o samotnej vode a esprese. Lebo práve to zloženie kalcia, magnézia a dalších vecí veľmi ovplyvňuje chuť. A možno nejaký vše. No, s týmito dvoma by som nejak pokračoval. Krásne povolanie. Vstávaš brzko ráno, takže máš celý deň pred sebou. Vôňa kávy, vôňa čerstvo rozpečených koláčov. Stretávaš zaujímavých ľudí, ktorí k tebe chodia. Od filmárov, zvukárov, hercov, po rôznych študentov, mladé holky zo škôlky, ktoré chodia s tatínkom na rádny croissant. A dostávaš sa do všedného života ľudí, ktorých by si nikdy nevedel identifikovať, ak okolo nich prejdeš, ako ďalší cudzinec.
Asi to bol prirodzený vývoj pre mňa, tým, že som šiel na strednú na hotelovku a pokračoval som tam, začal som s vínom a potom som prišiel ku koktejlom. Tak to bola nejaká celá destinácia, lebo som nechcel robiť v noci. Čo je celkovo na tejto práci je pekné, že pracujeme s produktom, ktorý nám dáva príroda a kreativita a šikovnosť ľudí nás vie ho krásne ovplyvniť a môžeme ochutnať tisíc vecí, ktoré by sme v živote nemali šancu, ak by sme na to sami neprišli s pomocou prírody. A je to vyzývavá dynamická práca. A preto som sa stal baristom.